Rastislav je podľa mňa šéfom nejakého spolku. Anonymných alkoholikov. Napríklad. Chodím do spolku anonymných alkoholikov. Fakt, aké to je? Ty, vieš čo, pijeme v podstate normálne, akurát tých chlapcov nepoznám po mene. Bola pekná divočina toto. To buď prišiel niekto holý, alebo sa Vládko vyzliekol. Je tu celá skupina? Je to celá kapela. Čiže je to takzvaná legendárna skupina. Absolútne. Ja odpadnem, počkaj. Oni sú holí, fakt. Inkognito. V pondelok o 21.40 na Jojke.